Ahojte, vítajte späť v mojom novom videu. Dnes si ideme ukázať, ako taký môj jedálniček vyzerá. Takže ráno väčšinou začínam vajíčkami, k tomu sú tam nejaké vločky, ovocie, grécky jogurt a to je tak všetko. Preto som si už pre vás prichystal všetky svoje ingrediencie, to čo budeme potrebovať na raňajky. Mám tu dva grécké jogurty, jeden je fat free, jeden normálny, butter ghee. K tomu tu ešte mám nejaké tie mrazené ovocie, vločky a samozrejme škoricový cukor. A vajíčka som ešte zabudol. Takže 3 vajíčka a ideme na to. Takže počkáme, kým sa pambica zohreje, klepneme tam 3 vajíčka. Zatiaľ si môžeme spraviť vločky. Ako som spomínal, dávam tých vločiek tých 50 gramov. A potom tu mám ten grécky jogurt fat free, dávam väčšinou 100 gramov fat free a 100 gramov normálneho, pretože má to trochu aj viacej cukru ten normálny, ale dávam si ho skôr pre chuť. Bore, bližšie poď. Bore, bližšie poď. Takže három tojáška, jak by sa po maďarsky povedalo, 3 vajca. A už len počkáme. Teraz si ešte dorobíme tie vločky. Ako nie každé ráno mám úplne rovnaké raňajky, keďže ak začínam v práci okolo 9:00 kuchyni, tak moc som ráno nie je hladný, tak tedy si dávam väčšinou proteín s banánom okolo 12:00 a keď skončím kuchyni, tak okolo 3:00, 4:00 mám najväčšie jedlo dňa. Takže vločky budú o chvíľu hotové, dáme tam ešte trochu toho škoricového cukru a ešte samozrejme ovocie som zabudol, tak to musím dať do druhej misky a ideme si naservírovať moje vajca fajnové. Minule sme robili domáce burgery. Kto ste video nevideli, tak vám sem hodím hore link. A tam sme robili aj domáce žemle. Raňajky mám jednoduché, nič extra. A samozrejme vám rozpíšem potom aj kalórie, približne koľko môžem mať kalórií, ale myslím si, že to môže byť od 2,5 až do 3000. Takže toľko k raňajkám, ideme sa najesť, potom pôjdeme na tréning. Tréning vám natáčať nebudem. Keď ste zvedaví, ako taký môj tréning vyzerá, taktiež vám sem hodím hore link a potom pôjdeme na ďalšie jedlo dňa. Takže ideme sa najesť a potom ideme trénovať. A hlavne nikde neutekajte, pretože potréningové jedlo bude brutálny steak. Ale ako som spomínal, ideme robiť hovädziu sviečkovú. What is the problem? I ordered this medium and it's well done. Thank you. No, it's well done. I know it is, I made it. A mám tu fakt veľmi brutálne kvalitný steak. Má to 250 gramov, ale najprv ideme spraviť ryžu. Spravíme si nejakých 80 gramov ryže. Väčšinou tú ryžu robím tak, že dám 80 gramov tej ryže a potom tam dávam 250 gramov vody. Počkáme, kým sa spraví tá ryža a potom pôjdeme na ten steak. Samozrejme ešte nakrájam cibulu na tú ryžu, lebo budem robiť trošku iným spôsobom. A u mňa červená cibula topka, netreba tam dať nejak extra veľa, dávam tam iba tak trochu. Takže počkáme, kým sa spraví ryža a ideme na ten steak. Nič extra tam nedávam, dávam tam väčšinou iba sol a čierne korenie.
Počkáme, kým sa zohreje panvica, dáme tam červenú cibulu, trochu ju osmažíme, pridáme ryžu, dáme tam nejaké korenia a to je všetko. Dáme si tomu samozrejme ešte jedno avokádo a bude to ready. Hovorím, stačí ju trochu usmažiť, netreba nejak extra, lebo potom tá cibula prihorí. Pridám tam tú ryžu. Tak aj sme pojedli, nájdení, hovorím, ak máš rád steak, kľudne vyskúšaj tento štýl alebo tento môj recept. Je to jednoduché, fakt, že chutné. Hovorím, ak nemáš rád steak, kľudne si sprav niečo iné, môžeš si spraviť túto istú ryžu s nejakým kuracím mäsom alebo niečo, čo preferuješ ty a vyhovuje tebe. Ak máte radi orechy, tak si dáte do jednaliče orechy. Ak nemáte radi vločky, tak si tam kľudne šupnite, ja neviem, rýžovú kašu, vždy sa dá niečo nájsť alebo vymyslieť, aby vám to fungovalo. To posledné jedno niekedy mením. Buď sú to tieto cestoviny, ktoré vám dneska ukážem, lebo vám to chcem ukázať. Sú to cestoviny s krevetami na taký trošku iný štýl a sú tam 4 rôzne druhy syra. A že to si ukážem a je to fakt bomba. Má to okolo približne asi 700 kalórií. A ako som spomínal, čaká nás ešte domáci Kinder Pingvín. Takže máte sa na to tešiť a vidíme sa o pár minút. Vítajte späť pri poslednom jedle, pri mojom najobľúbenejšom. A to sú krevetové cestoviny. Myslím si, že nemusím vám ukazovať, ako sa varia cestoviny. Mám tu nachystané už aj krevety. Je tu čili, cesnak a červená cibula. Mám tu 150 g kreviet a nejaké tie korenia. Dávam tam 3 až 4 druhy syra, to vám na záver ukážem. Ale najprv ideme spraviť krevety. Potom opražíme trochu cibulu, cesnak a čili. Spojíme to všetko dokopy, však budete sami vidieť. Ja tam väčšinou dávam kozí syr, nejakých tých 15 gramov. Nevážim si to, ale približne taká jedna menšia lyžička je okolo tých 15 gramov. Mám tu ešte parmezán, to tam dávam tiež trochu, nejakých tých 10 gramov. Mám tu ešte mozzarellu,
takých tých 15 gramov, možno aj 20, neviem koľko to má približne. A mám tu ešte taký španielský tvrdý syr. Takto vyzerajú tie moje krevetové cestoviny. Tak a už sme najedení, cestoviny dokončené a ideme na ten vytúžený Kinder Bueno. Vyzerá to po Rodrigo. I'm needing a Lexus, shooting like Luka. I told him I'm next. Just, oh my God, I'm just playing with him now, yeah. Oh my God, what she saying, say it loud, yeah. Konzistence? Dám ti hodnotenie potom, jak sa spravila. Takto to vyzerá more. Napšem to. Keď chceš mať kocky na bruchu, vždy hovorím, jedz len Kinder Pingvin. Takže arrivederci. Million times waiting for me, but they know I arrived. What I'm doing to y'all, it should be a crime. I told them. Oh my God, I'm just. Tak a sme na konci videa. Ako ste mohli vidieť, takto vyzerá môj jedálniček. Nie je to nič prehnané, žiadna super dieta, ale to samozrejme snažím sa jesť aj zdravšie a nie len hlúposti. Držím sa tých 80% zdravo a 20% si ešte môžete dopriať, alebo si môžem niečo dopriať tak ako aj dnes večer. Ak sa ti dnešné video páčilo a chceš vidieť viac takýchto videí, určite mi hoď like, subscribe, mi podporíš kanál a budem mať motiváciu natáčať viac takýchto videí. Takže prajem vám pekný deň a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte. Like I play for the Bruins. Thought that I told them I came, but was mine. They throwing shade, but I'm still gonna shine. They check my wrist and they know it's my time. They ain't seen the numbers, I swear that they blind. But that's how it goes, you know when I'm chose. Need me the flowers, not talking no rose. Was whipping the Chevy, I need me the ghost. I need the money for me and my bros.